tejto našej ceste Bibliou. Ešte dnes zdržíme posledný krát v prvej knihe Samuelovej. Máme v tomto oddieli tiež príbehy, ktoré sa týkajú znamená, že tých troch osobností, ktoré nachádzame ako hlavné postavy v prvej knihe Samuelovej, to sú Samuel, Saul a Dávid. Samuel ako ten posledný z prorokov, teda prvý z prorokov a posledný z sudcov, a Saul a Dávid ako prvý z kráľov, ktorí vládli nad celým Izraelom. Tento oddiel vlastne obsahuje koniec Saulovej vlády a tým sa vlastne aj končí prvá kniha Samuelova. V druhej celej knihe Samuelovej nachádzame, že sa venuje len Dávidovi a jeho kráľovstve. Takže nachádzame vlastne v tejto knihe o tom, že Samuel už zomrel a toto obdobie ďalej vlastne je tým sa vlastne ako keby nič nezmenilo. Čítame, že ľudia oplakávali Samuela a mohlo by sa možno povedať, že dobre, kým žil, tak zanechal im príklad, od ktorých teraz by oni mali, podľa ktorého by oni teraz mali žiť, ale zdá sa, že izraelský národ ako keby a hlavne Saul ako kráľ ako keby vôbec sa ničím nepoučil, ako keby sa nič ani cez Samuela nenaučil. Bolo to naozaj veľmi smutné v tom, že vlastne sa pokračovalo aj ďalej to, že Saul chcel zabiť Dávida. Bolo to veľmi nepríjemné obdobie, nielen pre Dávida, ale aj pre všetkých tých mužov, ktorí sa priklonili na Dávidovú stranu. A teraz je vlastne otázka, prečo by sa vôbec mali ľudia prikloniť k niekomu, kto nie je kráľ, keď Saul bol kráľom. On bol ten, ktorý vládol a ktorý ešte stále bol pomazaný. A Dávid vlastne zase sám od seba ani nežiadal, aby bol kráľom. A napriek tomu ho Saul neustále prenasledoval a neustále ho chcel zabiť. Odpoveď teda nachádzame, o tom sme aj minulýkrát hovorili, že problém, ktorý mal Saul, bolo to, že bol Bohu neposlušný. Od samého začiatku, rok, dva roky potom, čo sa stal kráľom, urobil niečo, čo Pán Boh nedovolil. A tak vlastne mu bolo už vtedy povedané, že pretože si neposlúchol Boží hlas, pretože si urobil podľa svojho, kráľovstvo ti bude vzaté. A to bolo už teraz len otázka času. Po určitej dobe nachádzame, že Saul urobil ďalšiu chybu v tom, že urobil znovu, neurobil to, čo mu Samuel povedal, ako prorok, ako ten, ktorý poznal Boha, ktorý poznal Božie slovo, ale znovu robil si podľa svojho. A na ten spôsob čítame, že nie len, že mu kráľovstvo bolo vzaté, ale dokonca aj Boží duch odstúpil od neho. To bolo niečo strašné. Že by duch Boží od neho odstúpil a z jednej strany to by sme mohli povedať, že ani nebola veľká škoda pre Saula, lebo sa on s Božím duchom vôbec už ani neradil. Ale žil podľa svojho, robil si, čo len chcel, takže v istom zmysle to ani nebola nejaká veľká škoda. Ale samozrejme, pre Izrael, ako pre krajinu, toto bolo obdobie veľmi problematické. Lebo všetko vlastne sa všetko išlo o to napätie, ktoré bolo medzi Saulom a medzi Dávidom. A ako sme aj mohli minulýkrát vidieť, že Saul vlastne ako keby bol
ako keby bol nestabilný, dnes by možno psychológovia ho označili za schizofrenika, znamená, že za niekoho, kto v jednej chvíli sa správa na jeden spôsob a v druhej chvíli už celkom opačne tomu sa správa. To vidíme v tom, že v jednej chvíli on mal rád Dávida, dokonca mu aj vlastnú dcéru dal za ženu a v druhej chvíli ho chcel zabiť a vôbec ho neľutoval, ani ho nešetril. Z jednej strany ho odmenil pre veľké tie víťazstvá, ktoré Dávid zažil so svojimi vojakmi, lebo on mal jednu čatu, ktorú viedol, a na druhej strane ho išiel po každú cenu zabiť. Toto bolo naozaj veľmi ťažké obdobie pre všetkých ostatných v krajine, lebo aj ľudia sa nevedeli, ku komu sa majú prikloniť. My veľmi dobre poznáme takú nejakú situáciu, kde vždy vtedy, keď sa blížia voľby, tak čo sa deje medzi tými, ktorí sa chcú dostať na vrchol našej krajine? Jedni po druhých pľujú, jedni na druhých útočia, jedni o druhých vyťahujú tie špiny, ktoré boli v minulosti. Veľakrát to sú aj pravdivé veci, ktoré vyplývajú na povrch, ale veľmi často sú tam aj klamstvá, ktoré odznievajú. A ľudia vlastne v tomto období nevedeli, ku komu sa majú prikloniť. Všade boli tí, ktorí ešte stále boli verní Saulovi a kedykoľvek spatrili niekde Dávida, tak rýchlo išli hlásiť Saulovi: Dávid je tu sa skrýva, prídi ho zabiť. Ale boli aj mnohí tí, ktorí vlastne Dávida boli ochotní skryť a chceli mu pomôcť, aby zachránil svoj život. To je niekoľko obrázkov, ktoré ostali od minulýkrát, len preskočím. Teraz pozerám, že som ich vlastne nevybral. Takže vo všetkom vlastne Dávid bol úspešný a Saul v tom bol žiarlivý a chcel ho za každú cenu zabiť. Takže máme tie príbehy. Čítame ďalej vlastne v tom pokračovaní, že Dávid prišiel do jedného mesta Kejla a chcel sa vlastne, pretože do tohto mesta prišli Filištínci a obkradli, čo sa dalo obkradnúť. A Dávid sa radil s Hospodinom: mám ísť do toho mesta Kejla, že či vôbec zvíťazím nad tými Filištíncami, či vôbec mám ísť na to miesto, alebo nemám ísť na to miesto. Tak čítame, že Pán Boh mu povedal, že by do toho mesta išiel a že by vlastne týmto ľuďom pomohol. A keď sa tak aj stalo, že na zasľúbenie Božie, že mu vydá Filištíncov do rúk, on prišiel do toho mesta a naozaj sa tak aj stalo, že Filištínci, ktorí zaútočili na toto mesto, zažili porážku. Ale zároveň to, čo sa stalo také nepríjemné, bolo, že znovu ľudia, ktorí boli v tomto meste, boli niektorí medzi nimi, ktorí ešte stále boli privržení Saulovi, a tak hlásili mu: Dávid so svojimi mužmi, ktorí v tejto dobe už bolo približne 400, je tuto v meste. Prídi ho chytiť, prídi ho zobrať. A čítame, že zase sa Dávid radil s Bohom, čo má urobiť. A podľa Božej rady znovu sa rozhodol, že pôjde ďalej, pretože mu Boh povedal, že ak ostaneš v tomto meste, tak ťa muži tohto mesta vydajú do Saulových rúk. A tak sa vlastne stalo, že Dávid, a už v tejto dobe sa mu ďalších 200 mužov pridalo, odišli z tohto mesta Kejla a zdržovali sa na takých v jaskyniach, bývali na takých horách, kde nebolo ľahko pristúpiť. Jednoducho bežali, snažili sa zachrániť svoj život. A dokonca čítame aj také situácie, kde vlastne, keď aj Saulovi teda hlásili, že Dávid odišiel z tohto mesta, tak aj on
sa proste nevybral už potom do tohto mesta. Ale potom sa naháňali, čítame, po horách. A je dokonca jedna taká situácia, kde čítame, že jedni boli z jednej strany hory, druhí boli z druhej strany hory a ako keby sa hrali na háňačky. Bolo toto, ako som povedal, veľmi také stresové obdobie a bolo toto veľmi ťažko pre Dávida aj pre jeho mužov. Ale samozrejme, Saul každým dňom viacej a viacej jeho nenávisť voči Dávidovi rástla. A tak ako vlastne sa tak naháňali, čítame, že ďalší poslovia prišli k nemu a mu ohlásili, že Filištínci zaútočili na Izrael, tak on sa uspokojil dočasne, Saul, a odišiel druhou cestou, odišiel, aby sa vysporiadal s týmito Filištíncami. A znovu nejaké obdobie, toto bolo obdobie, kedy Dávid so svojimi mužmi mohli trošku si vydýchnuť, ale žiaľ, netrvalo to veľmi, veľmi dlho. Znovu zistil Saul, že Dávid sa niekde túla v určitom meste a vybral sa ho nájsť, vybral sa ho chytiť. A tuto nachádzame ďalšiu jednu vec, ktorá Dávida, by sme mohli povedať, že charakteruje ako skutočného Božieho muža, pretože čítame, že oni sa skrývali v jednej jaskyni. A Saul vošiel do tej jaskyne, ako to roháčku preklad hovorí, že by si zakryl nohy. To je vlastne výraz v hebrečine, ktorý znamená, že vošiel sa vypotrebovať v tejto jaskyni. A čítame, že všetci muži vlastne boli vzadu v tejto jaskyni. A tí muži, ktorí boli s Dávidom, mu povedali, že pozri, toto je ten deň, kedy ti Hospodin povedal, že vydám tvojho nepriateľa do tvojich rúk. Choj, zabi ho, lebo on je teraz v tvojich rukách. Ale čítame, že Dávid to jednoducho nechcel urobiť, ale to, čo urobil, je, že vrch toho Saulovho plášťu odrezal a nechal ho u seba. Dávidovi, tomuto Saulovi nič neurobil, len z toho plášťa mu zobral. Ale čítame, že aj toho, kvôli tomu mal výčitky svedomia, že čo urobil. A potom, keď Saul vyšiel, tak z vrchu kríkal, že pozri, mám dôkaz toho, že som ťa mal vo svojich rukách. Mohol som ťa zabiť, mohol som ti vziať život, ale ja som to neurobil, pretože ty si Boží pomazaný a kýmkoľvek si ty živý, ja si ťa budem ctiť ako Božieho pomazaného, aj keď samozrejme vidíme, že už Boží duch odstúpil od Saula, ale Dávid si tak veľmi ctil toho, ktorý bol Boží pomazaný. On povedal, že mohol som ťa zabiť, mohol som ti vziať život, ale som to neurobil, pretože sa bojím Boha na prvom mieste. Otázka, nad ktorou by sme sa každý jeden z nás mohli zamyslieť, je každý si zodpovedať, že mnohokrát sme aj my mali príležitosť urobiť niečo niekomu, odplatiť sa mu za to, čo nám urobili zlé. Mali sme tú príležitosť vo svojej ruke, alebo ak sa to stane aj v budúcnosti, že čo sme s tým urobili, alebo čo s tým urobíme. Ak vieme, že tá jedna informácia, ktorú máme, spôsobí, že ten človek ostane bez roboty, urobíme to. Alebo ak spôsobíme, že proste sa rodina toho človeka, ktorý sa stal našim nepriateľom, že sa tá rodina rozpadne kvôli tej informácii, ktorú máme, urobíme to. Alebo ak máme doslova život niekoho vo svojich rukách, zachováme jeho život, alebo ho necháme, aby zomrel. Z jednej strany, z ľudského hľadiska, Dávid mal každé právo Saulovi vziať život.
Len dvakrát máme napísané, že Saul kopiol, triafal na Dávida, že len o chlp Dávid sa zachránil. A to nebol jediný prípad. Vošiel do, dokonca poslal vojakov do jeho domu, kde býval so svojou manželkou, ktorá bola Saulova dcéra, poslal, že by zabil tohto Dávida. A dokonca ešte, čo urobil Saul, je, že svoju dcéru Mikal, Dávidovú ženu, vzal Dávidovi a dal ju inému mužovi, že by bola jeho ženou. Toto robí človek, ktorý nie je čistý pri rozume. Dávid, Saul mal vážny problém, a ja si myslím, že práve preto, že Dávid možno prepoznal Saulovi človeka, ktorý nie je príčetný a pritom ešte bol pomazaný Boží, možno preto mal bázeň pred Bohom na prvom mieste, že by Saulovi nevzal život. A Saul sa ako keby na chvíľočku pripitomil a on mu povedal takto: ty si spravodlivejší než ja, lebo ty si mi preukázal dobro, ale ja som sa ti odplácal zlom. Dnes si dokázal svoju dobrotu. Hospodin ma vydal do tvojej moci, ale ty si ma nezabil. Keď niekto stretne svojho nepriateľa, nechá ho len tak odísť. Nech ti Hospodin odplatí dobro, ktoré si mi dnes preukázal. Ale pokračoval aj povedal ďalej, že teraz už viem naisto, že sa staneš kráľom a pod tvojim vedením bude kráľovská moc Izraela pevná. Zaujímavé, že Saul, aj napriek tomu, že si uvedomil toto, že si uvedomil, že naozaj jeho kráľovstvo mu stále viacej sa mu vymyká spomedzi prstov a že Dávid je vlastne ten, komu Boh ako tomu následovnému pripravil, aby viedol, aby vládol nad izraelským národom. Toto nebol posledný krát. Bez ohľadu na to, že ako keby na chvíľu sa pripitomil, ešte nachádzame príležitosti, kde Saul znovu išiel na Dávida. A preto som povedal, ako keby Saul naozaj nebol celkom svoj. Lebo robí veci, ktoré sa nedajú sa celkom porozumieť, pochopiť. Prečo do tej miery nenávidel Dávida, ktorý, ako aj sám sa priznal, ty si mi robil dobro, ale ja som bol ten, ktorý som sa ti odplácal zlom. A napriek tomu, jednoducho, mu aj ďalej prijal len zlé. Je veľká pravdepodobnosť, že aj každý jeden z nás sme sa našli v podobnej situácii, aj keď určite v jemnejšej, kde tiež niekto išiel do nás a že sme jednoducho nevedeli pochopiť prečo. Stále zle na nás rozprával, alebo stále sa nám možno aj vysmieval, alebo pohrdal so všetkým, čo sme robili, ohováral za chrbtom, alebo nás urážal do tváre. Jednoducho nevedeli sme prísť na to, čom je vec. A dúfam, že nikto z nás sme neboli na Saulovom mieste v tomto príbehu. Že sme my boli tí, ktorí sme niekomu inému spôsobovali ťažkosti vo svojom živote. Len preto, že možno nám je niekto nesympatický. Ale v tomto prípade vidíme Dávida ako toho, ktorý by sa mal stať našim vzorom. Čo robiť v takej situácii, keď niekto ide do nás? Máme nejakú informáciu, ktorá by mohla zničiť život toho druhého? Či to použiť, alebo nepoužiť? Podľa príbehu, ktorý tuto nachádzame, podľa Dávidovho príkladu, to nemáme urobiť. V žiadnom prípade.
Ale máme aj tak preukazovať lásku aj milosrdenstvo voči tomu druhému. Zdá sa to veľmi neférové. Zdá sa to celkom neprirodzené pre nás, ale to je to aj, čo Pán Ježiš opakoval viackrát. Neodplácajte sa zlým za zlé. To boli slova, ktoré boli radikálne vtedy a to sú radikálne aj dnes. Dnes už aj rodičia vychovávajú svoje deti. Ak ti niekto zoberie, alebo ak ti niekto niečo urobí zle, ak ti niekto buchne, alebo ťa potisne, alebo čo, vráť mu. Že by si neostal nikomu dlžný. Ale musím povedať, že toto je veľmi zlé rodičovstvo. Pretože ak začneme tak jeden druhému sa odplácať za všetko, čo zlé, čo sa nám stalo, alebo aby sme tak povedali, že aby sme použili biblický obraz oko za oko, zub za zub, keby sme tak začali jeden druhému vybíjať oči pre to, čo sme, pre chyby, ktoré sme urobili, ani jeden človek na tejto zemi by už viacej nemal ani oči, ani zuby, ani ruky, ani nohy. A čo by to vyriešilo? Čo by to spravilo? Čo by to zlepšilo? Nič. Preto Pán Ježiš prišiel a ukázal, ale nerobte to, lebo to nemá zmysel, to nemá koniec. Ja sa odplatím tebe, ty sa odplatíš mne, ja sa potom zase odplatím tebe a ty mne a ja tebe a ty mne a tak môžeme naozaj, až kým neostaneme bez očí, bez zubov, bez rúk, bez noh, bez celého majetku a aj tak v nás bude ďalej horkosť a nenávisť a neodpustenie. Pán Ježiš hovorí, odpustite, lebo ak vy neodpustíte, ani váš Otec nebeský vám neodpustí. Pán Ježiš hovorí, nerobte tak, ako ľudia v tomto svete robia. Modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú. Milujte tých, ktorí vás nenávidia, ktorí vám preukazujú nenávisť. Toto je ľudsky nemožné. Ale Duch Boží, ktorý zostúpil na túto zem v deň letníc, je ten, ktorý nás k tomuto môže priviesť. Toto v každej chvíli má byť náš cieľ. To, k čomu spejeme. Že by v našom živote bola prítomná láska. Že by v našom živote odpúšťanie bolo moto. Že by sme sa tým vodili vo svojom živote. Lebo ak svoj život zaplníme horkosťou za to, čo nám niekto ublížil, to je vlastne jed, ktorý nás zožiera. A tomu druhému možno už to absolútne nič neznamená. Nás to zožiera znútra, nás to ničí a ten druhý sa pekne zabáva a robí si, čo len chce. Dávid tuto vidíme, že naozaj konal niečo, čo nie je z ľudskej strany prirodzené ani jednoduché, že napriek tomu, že toľkokrát sa snažil ho zabiť, Dávid nešiel tou istou mierou. Nepoužil ten istý spôsob konania, ale jednoducho on aj ďalej prejavoval milosrdenstvo tomuto človekovi. Toto nie je ľudská cesta, to je Božia cesta, ku ktorej sme aj my pozvaní. Lebo keby Boh konal na ľudský spôsob, tak vtedy, keď sme zhrešili prvýkrát, by bol koniec aj nášho života. Ale on je milostivý, milosrdný, láskyplný, ktorý nám dáva nielen tú druhú šancu, aby sme oľutovali svoje hriechy, ale dáva nám aj tretiu šancu, aj štvrtú, aj desiatú, aj stú, aj tisíctú šancu nám dáva, len aby sme sa mohli navrátiť k nemu, pretože jeho náruč je stále
rozpetá a čaká. V ďalšom pokračovaní tohto príbehu nachádzame jeden taký zaujímavý príbeh o jednej rodine. Muž, ktorý sa volal Nábal, a žena, ktorá sa volala Abigail. Čítame len o tom, že toto bol taký bohatý muž, ktorý bol jeden asi z bohatších aj v celom Izraeli. A keďže vlastne aj Dávid vedel, že on je bohatý, on vyslal niekoľkých mužov, svojich služobníkov, k Nábalovi a prosil o to, že by niečo z toho svojho, čo má, aby dal pre Dávida a pre Dávidových vojakov, že by sa mohli, že by jednoducho mohli prežiť, že by mohli čo jesť. A čítame, že vlastne keď poslali týchto, keď prišli vlastne k Nábalovi títo ľudia, a on odpovedal tak, že kto je Dávid? Kto je Izajov syn? Prečo by som mal zo svojho chliebu dať, zo svojej vody a mesa, zo zabitého stáda, čo je pripravené pre strihačov, a že by som dal mužom, o ktorých ani neviem, odkiaľ sú? A jednoducho išiel si ďalej svojou robotou, jednoducho nič s týmito mužmi nechcel robiť. Dôležitá vec, ktorá nám uniká v slovenčine, je, že meno Nábal vlastne znamená blázon. Toto meno vlastne sa veľmi často v prísloviach spomína, znamená, že kdekoľvek nájdete v Starom zákone blázon, že píše, to je v hebrejčine Nábal. A keď sa jeho manželka dozvedela o tom vlastne, čo urobil, lebo keď vlastne toto Dávid počul, tak jednoducho sa aj on rozúril. Znovu taká čudná situácia prišla, že Dávid sa rozúril a prisahal, že zabije aj Nábala, aj celú jeho domácnosť, pretože sa na tento spôsob poniesol. Ale jeho manželka, ktorá sa volala Abigail, a čítame, že pripravila rýchlo 200 chlebov, 2 mechy vína, 5 pripravených oviec, 5 mier praženého zrna, 100 hrúd sušených hrozienok i 200 fikových koláčov. Naložila to na osly a išla v ústrety Dávidovi a jeho mužom a prosila o zľutovanie. A ona hovorila, že prepáč kráľ môj, ten môj manžel, presne tak, ako sa aj volá, tak sa aj správa, ako blázon. Oľutuj ho, prosím ťa, neurob si, netráp sa jednoducho s ním. Jednoducho toto, všetko, čo pripravila, predložila pred týchto mužov a popriala, že by naozaj aj ďalej Pán Boh ich posilňoval v tom boji aj v tej ceste. A stalo sa vlastne, že potom už keď sa táto celá situácia skončila, tak aj Nábal chystal hostinu, tu píše, že podobná kráľovskej hostine, a čítame, že veľmi sa v tú noc opil a ráno Abigail mu vlastne porozprávala, čo všetko sa stalo, a že jeho srdce zlyhalo, čítame, znamená, že zažil infarkt a o niekoľko dní aj zomrel. Veľmi zvláštny príbeh, ktorý nachádzame tuto, a znovu ešte zvláštnejší je to, že znovu po celej tejto udalosti Dávid si zavolal túto ženu Abigail a ona sa stala jeho manželkou. Tá Mikal, ktorá bola Dávidová prvá alebo druhá manželka, to nevieme celkom, nie je tu chronologicky nejako zapísané, Saul ju vzal Dávidovi a dal ďalšiemu mužovi a on si vzal túto Abigail a čítame o tom, že mal ešte jednu ženu, Achinoam. Saul, ako som povedal, ešte stále neskončil so svojimi
so svojimi ideami, že by išiel a že by zabil Dávida. A tak znovu na ďalšej jednej výprave znovu Dávid mal príležitosť, keď si Saul sladko spal, muž, ktorý bol s Dávidom, už vybral kopiu, že by zabil Saula, ktorý spal a ktorý to nevedel, čo sa okolo deje, ale Dávid ho zastavil. A povedal, nech ma chráni Hospodin, aby som napadol jeho pomazaného. Toto bolo znovu aj znovu niečo, čo nás pri Dávidovi naozaj veľmi môže prekvapiť. A ukázať nám na tú skutočnosť, že Dávid bol skutočne Božím mužom, pretože nekonal podľa toho, ako ostatní ľudia konali. Nekonal na spôsob, na ktorý tento svet koná, ale pozeral sa ako keby na tento svet na trošku inakší spôsob. Odtiaľ potom Dávid išiel ďalej a skrýl sa v meste Gad, ktorý bol vlastne filištínske mesto u kráľa Akíša, a prosil ho, že by mohol tam zostať, že by mu dovolili, že by mohol tam prebývať medzi nimi. A tak pri meste Gad Akíš mu dovolil, že by býval v meste Ciklag. A rok a 4 mesiace čítame, že tam býval Dávid. A toto znovu bolo obdobie, kedy Saul už viacej nehľadal Dávida, lebo sa nadiel, že ho filištínci zabijú. Kým bol u kráľa Akíša, alebo kým bol v území filištínskeho, čítame, že všetky tie nepriateľské národy, ktoré bývali v okolí, on všetky tie mestá plienil a zabíjal a ničil tých nepriateľov, ktorí tam boli. Ale kráľovi Akíšovi, keď podával správy o tom, čo robil, tak mu rozprával, zaútočil som na juh Judska a tie mestá som ničil. Že vlastne gátsky kráľ Akíš si myslel, že on sa priklonil na filištínskú stranu. A jednoducho preto si ho držal pri sebe a myslel si, že kýmkoľvek je Dávid s nami, podľa toho, ako aj tie ženy tam spievali, že Saul si zabil 1000, ale Dávid zabil svojich 10 000, kýmkoľvek je Dávid tuto pri nás, nemusíme sa báť, že Saul bude útočiť na nás a my môžeme robiť, čo len chceme. A tak vlastne sa aj stalo, že filištínci sa potom znovu odvážili a zaútočili na Izrael, ale Saul toto znovu prežíval takú krízu. A urobil ďalšiu hlúposť, ktorá už bola aj posledná vec, ktorú urobil, ale nebola posledná hlúposť, žiaľ. Dal si vyhľadať jednu vešticu a jednoducho, pretože pýtal si radu od Boha, ale Boh, čítame, že Boží duch od neho odstúpil. Tak si povedal, že koho by som sa ešte mohol pýtať? Spomenul si na Samuela, ktorý bol tiež ten, ktorý mu radil od samého začiatku jeho vlády, ale si uvedomil, že Samuel je už mŕtvy. Tak si vyhľadal jednu vešticu a odišiel jednou takú, ktorá vyvoláva duchov, obliekol sa, teda, aby nevyzeral ako kráľ, a odišiel k nej a povedal jej, že chcem, aby si mi vyveštila jedného mŕtvého, aby si ho zavolala sem, toho, ktorého ti ja označím. A zrazu vlastne sa tak aj stalo. Tu nečítame, že by on aj, že by Saul aj povedal koho, aby jej zavolal, keď sa zrazu sám Samuel aj tu zjavil. Saul bol taký zúfalý, bezradný, že prišiel, alebo tak ďaleko odišiel od Boha, že začal robiť to, čo aj v Mojžišovom zákone bolo pod trestom smrti jasne
označené, že sa nesmie robiť. Znamená, že vyvolávať tých, ktorí boli mŕtvi. Jednoducho zaoberať sa zveštením alebo s takým niečím, jednoducho to bolo trestané smrťou. Ale on bol už taký zúfalý, taký bezradný, že nevedel už, čo má robiť. A čítame, že táto vlastne žena sa preľakla. To, čo, že prepoznala vlastne, že to išlo, že tento muž bol Samuel a zrazu si uvedomila, že aj tento muž, ktorý prišiel k nej, je Saul. A dôvod, prečo mnohí si myslia, že ona tuto zvrieskla, alebo skríkla teda, pretože možno celý život ona podvádzala ľudí, lebo musíme si jednu vec veľmi jasne uvedomiť. Rozprávať sa s mŕtvými nikdy nie je možné. Znamená, že vôbec to nie je možné. Ale v písme nachádzame prípad o troch mužoch, ktorí si Pán Boh použil pre jednu zvláštnu úlohu a z toho druhého sveta ich priviedol, aby vykonali určité niečo. Toto nachádzame, že to bol Samuel. A potom na vrchu premenenia čítame o Mojžišovi aj o Eliášovi, ktorí sa stretli s Ježišom. Ale vo všetkých prípadoch, znamená, že tam boli dvaja muži, tuto je jeden muž, ani v jednom prípade nešlo o ľudskú nejakú snahu, ani nešlo tu o diablovú silu, ale o Božie pôsobenie. Ja verím, že naozaj toto bol Samuel, ktorý sa zjavil, že to nebol podvod diabla, lebo vždy vtedy, keď sa niekto nám snaží ukázať, že sa rozprával s mŕtvym, to bol diabol alebo niektorý z démonov, ktorí klamali. Znamená, že neexistuje možnosť, že by človek, prišiel, kto je už mŕtvy, že by prišiel a mal styk s ľuďmi, ktorí sú živí. Toto sú tri jediné prípady, ktoré nachádzame so Samuelom, s Eliášom aj s Mojžišom, ale to bolo vždy s Božím dovolením a s Božou, pod Božím vedením. Keď Samuel prišiel, tak to, čo povedal Samuelovi, bolo následovné. Prečo sa pýtaš mňa, keď sám Hospodin od teba odstúpil a stal sa tvojim nepriateľom? Saul teda chcel vedieť, čo má robiť, aby mu dal radu, ako aby zvíťazil nad Filištíncami, či vôbec aj má ísť do toho boja, alebo nie. On mu povedal teda, prečo sa mňa pýtaš, Boh už od teba odišiel. Bo Hospodin iba koná, čo prostredníctvom mňa predpovedal. Vytrhol ti z ruky kráľovstvo a dal ho tvojmu blížnemu Dávidovi. Keďže si neposlúchol Hospodina a neupokojil si jeho palčivý hnev proti Amalékovcom, preto s tebou Hospodin naložil dnes takto. Spolu s tebou vydá Hospodin do rúk Filištíncov aj Izrael. Zajtra budeš i so svojimi synmi u mňa. Inými slovami, budeš mŕtvy. Hospodin vydá Filištíncom do rúk aj izraelského vojska. Tu čítame, že Saul sa vydesil na tieto slova a toto si uvedomil, že toto nebol žart. Že toto bola vážna situácia, tak ako čo on to aj predpokladal. Ale napriek tomu čítame, že on sa predsa len vybral do toho boja, lebo si možno pomyslel, že kto vie, možno Samuel nevie, o čom rozpráva. Tu je ďalšie poučenie, ktoré nachádzame, že vtedy, keď sa aj pýtame na radu od Boha a keď nám povie, či už priamo zo svojho slova, alebo nám poradí cez niekoho iného a my aj napriek tomu odídeme v opačnom smere, neočakávajme Božie požehnanie. Neočakávajme, že nás Pán Boh bude sprevádzať, ak nám jasne povedal svoju vôľu a my sme predsa len išli do toho. Saul ďalej pokračoval a išiel proti Filištíncom. A na druhej strane vlastne čítame, že Akíš si pozval Dávida, že by znovu išiel aj on s ním do boja proti Saulovi, ale všetci ostatní tí poradcovia,
kráľa Akíša mu povedali, že nie, v žiadnom prípade on s nami nemôže ísť. Tak ich poslal späť do mesta Ciklag, však kde oni bývali. A keď prišli do mesta Ciklag, tak tam videli, že Amalékovci, ktorých sám Saul mal zabiť niekoľko rokov predtým, ale to neurobil, takže sa oni znovu aj znovu pomstili na izraelskom ľude. Prišli, všetko vypálili, ženy i všetkých odvliekli a jednoducho všetko, čo mohli v meste nájsť, tak to zbalili a zobrali. A keď prišli Dávid so svojich 600 mužov do tohto mesta a keď videli, že ničoho tu nie je, tak sa dali do... išli za nimi. A naozaj ich aj našli, aj ako sa hostili. Všetko to, čo oni pokradli, oni sa radovali, veselili. Nikto zo žien a z detí nebol zabitý, všetci boli pri živote, ale ten, to, čo pokradli, tak to jedli, pili, hostili sa, radovali sa. Oni, keď ich dostihli, tak ich všetkých zabili. Len čítame, že 400 mužov podarilo sa im uísť. 400 mládencov, že ktorí ušli na ťavách. Jedna strašná situácia za druhou. Nevieme dať otázku, nevieme dať odpoveď prečo, alebo ako je možné, že Pán Boh toto všetko dovolil. Alebo že prečo dovolil, že by, alebo prečo sa pozeral na tieto veci, aj na to, že okolité národy na ten spôsob tríznili izraelský národ, ale že aj izraelský národ bol taký krvilačný. Vôbec nám to nie je jednoznačne napísané, v čom vlastne bola vec. Ale vieme, že dokonca aj sám Dávid, ktorý naozaj v mnohých situáciách konal podľa Božieho spôsobu, aj on sám musel niesť následky toho všetkého, toľkej krvi, ktorú prelial. A ten dôvod vlastne budeme vidieť neskôr v druhej knihe Samuelovej, kde čítame o tom, že on chcel Bohu vystaviť chrám, lebo si povedal, že pozri, ja bývam v takom paláci veľkom a že Boh, aby býval v tomto stane stretávania, ktorý je z kože vyrobený, tak si povedal, nie, to nemôže byť. A rozhodol sa, že ide postaviť Bohu tento chrám, ale Boh mu povedal, že to nie je možné. Ale že ten jeho syn bude ten, ktorému Boh to zverí, že by on postavil chrám. A tak sa naozaj aj stalo. Dávid, tak ako čo ušetril Saula, mohol v mnohých týchto situáciách sa vyhnúť tomuto krvipreliatiu. Prečo to neurobil, nevieme. A na druhej strane čítame o Filištíncoch a Izraelcoch, ktorí sa borili a naozaj sa stalo tak, ako to aj Samuel predpovedal. Izraelci zažili hroznú porážku a aj Saul bol ranený. A on svojmu zbrojnošovi povedal, že vytas meč a prebodni ma, aby neprišli tí neobrezanci Filištínci, aby ma neprebodli a nezneúctili. Ale ten jeho služobník to ani nechcel počuť takéto niečo, tak Saul urobil tú poslednú hlúposť, ako som povedal, že vrhol sa na svoj meč, hodil sa na svoj meč a vlastne sám seba zabil. A keď tento jeho služobník toto videl, tak aj on sám urobil to isté. Tragédia nad tragédiami. Vtedy, keď odídeme od Boha, nemôže to priniesť nič dobré ani pozitívne do nášho života.
Vtedy, keď neposlúchame Boží hlas, nemôžeme zostať v jeho vôli. Vtedy, keď odmietneme zbožné rady, rady tých, ktorí Boha poznajú, nemôžeme očakávať život. Život je jedine pri Bohu. V každej situácii, v každom čase, v každej dobe. To bola situácia vlastne, v ktorej sa aj Saul našiel, že jeho koniec bol naozaj nešťastný, presne tak, ako to Pán Boh aj predpovedal. Že by to ešte bolo horšie, tak čítame, že vlastne ešte aj tie ich tela zneúctili, ale to je možno až príliš také ťažké, že by sme o tom rozprávali. Saulov život od tej chvíle, kedy sa rozhodol, že nebude poslúchať Boha, až do samého konca bol plný neúspechov. Bol plný zrád, bol plný neposlušnosti a všetkého toho, čo ho vzdialovalo od Boha, čo nakoniec mu prinieslo strašnú smrť. Vtedy, keď aj my sa začneme vzdialovať od Boha a keď začneme ignorovať Božie slovo alebo rady tých, ktorí sú pri Bohu, rady našich bratov, sestier, rady zbožných ľudí, môžeme veľmi zle a ťažko dopadnúť. Preto neustále potrebujeme sa obracať k Bohu na jeho radu. Obracať sa k jeho slovu ako k tej, ako k tom mieste, odkiaľ budeme čerpať rady na náš život. A nech nám je Pán Boh milostivý, že by sme mohli si naozaj v tomto vziať príklad od Dávida, ktorý naozaj si ctil aj Saula, aj napriek tomu, že on mu chcel urobiť stále niečo zlé. Že by sme si uvedomili, že v našom živote nie nenávisť má byť na prvom mieste, ale láska. Aby milosrdenstvo bolo to prvé, čo budeme konať ľuďom okolo nás, lebo bez Božieho milosrdenstva by sme nikto z nás neboli tu, kde sme. Amen.